7. a 8. júla sa na letisku v Holíči uskutočnil už 10. ročník modelárskej súťaže rádiom ovládaných modelov vetroňov s elektrickým pohonom kategórie F5E. Podujatie zaradené do seriálu Eurotour pripravili členovia modelárskeho klubu pod vedením predsedu Petra Karnoša. Spolu s ním prišli v sobotu 7. júla otvoriť súťaž a pozdraviť účastníkov zástupca primátora Rastislav Caletka a náčelník aeroklubu Holíč Pavol Baláš. Na jubilejnom ročníku organizátori privítali rekordný počet pretekárov. Tohto ročná účasť bola najväčšou účasťou za posledných 10 rokov. Zúčastnilo sa 85 pretekárov z 8 krajín Európy, dokonca aj dvaja pretekári z Austrálie. Čo nás veľmi teší, že vďaka počasiu a príjemnej atmosfére sme boli viackrát pochválení za zdarný priebeh súťaže. A samozrejme, vďaka našim sponzorom a podpory mesta Holíca nám podarilo usporiadať súťaž, ktorá si myslím spĺňa najprísnejšie európske parametre. V základnej časti súťažiaci absolvovali 7 kôl. Lietalo súbežne 13 modelov, v jednotnom letovom čase 10 minút. Najlepších 14 potom postúpilo do nedeľňajšieho finále, ktoré malo 3 kolá a letový čas 15 minút. Podujatiu prijalo aj počasie. Po obidva dni bolo prevažne slnečno. Ani silnejší vietor, ktorý sa miestami vyskytol, neovplyvnil priebeh súťaže. Kvalita zúčastnených pretekárov je tak vysoká, že vietor rýchlosti 4-6 metrov samozrejme nemôže spôsobiť problémy. Takže si myslím, spokojnosť bola ako na strane organizátorov, tak aj na strane súťažiacich. V kategórii juniorov si víťazný pohár odniesol Luboš Pospíšil z Českej republiky. V súťaži seniorov nad 60 rokov vyhral ďalší český pretekár Stanislav Perkovič. V hlavnej súťaži sa celkovým víťazom stal Bojan Gergič zo Slovinska. Ďalšie priečky obsadili českí reprezentanti Jan Vácha a v poradí tretí Ľudek Novotný. Riaditeľ súťaže na záver vyslovil v mene organizátorov poďakovanie mestu Holíč za finančnú podporu, spoločnosti SMM Holíč za materiálnu pomoc a holickému aeroklubu za možnosť využitia celej plochy letiska s obmedzenou prevádzkou veľkých lietadiel. Rovnaké poďakovanie vyjadril všetkým, ktorí sa podieľali na príprave a bezproblémovom priebehu celého podujatia a pretekárom za ich účasť. O rok si dávame tajný cieľ 100+, to znamená minimálne 100 pretekárov. Dúfam, že sa nám to podarí splniť.